Je to pekne desivé a neviem, netuším, prečo tu máme toto choré a zvrátené nastavenie. No veď už len uznajte sami, že keby som mala nejakých známych alebo priateľov, kamarátov, za ktorými prídem a poviem, že ma môj partner zneužíva, že ma podvádza, že mi ubližuje a že ma týra dokonca, trebárs ma niekam zamyká, alebo že ma dokonca bije, čokoľvek z tohto, tak aká by bola obvyklá reakcia? Vieme všetci, že? Každý by tej babe povedal, že Pane Bože, ako odiť od toho hajzla, proste daj ho na políciu, no čokoľvek z tohto. Však to je to, čo by ste poradili takejto obeti, že je dobre urobiť, ako odísť a nejako to riešiť. Tak potom prečo? Prečo? Povedzte mi, fakt mi odpovedzte na túto otázku, prečo? Že prečo potom, keď za vami príde nejaký človek s tým, že ho zneužívala alebo zneužíva jeho matka, tak obvyklá reakcia tohto ľudstva, tejto chorej spoločnosti je, že no ale je to tvoja matka. Nech už sa stane čokoľvek, je to tvoja matka. Akože ľudia... Spamätajte sa do prdele, fakt, čo vám jebe. Je neuveriteľné, je nenormálne, ako je toto nastavenie všade rozšírené. Skrátka, že bez ohľadu na to, čo tá matka robí alebo nerobí, bez ohľadu na to, do akej miery využíva, používa svoje deti alebo nejakým spôsobom im ubližuje alebo týra, tak stále by sme sa mali prikláňať k tomu, že ona ma predsa porodila, ona je predsa nejaká, neviem, extra osoba, ktorá jednoducho má právo využívať a zneužívať a má právo jednoducho páchať zverstva. Jej to prejde, oficiálne teda, ako je to nepísané pravidlo samozrejme, ale jej to prejde práve preto, že je matka. No a prečo to robím? Prečo natáčam takéto video? Je práve dôvod, že problémom nie sú tí zneužívajúci ľudia ako to, že ja mám narcistickú matku a otca alkoholika, ktorí proste mi tak ublížili, že si to neviete ani predstaviť. To nie je ten samotný problém. Problémom je práve to nastavenie, že v našej zasranej spoločnosti je téma toxických rodičov a odstrihnutie toxických rodičov proste stále tabu. Jednoducho sa to... Je to strašné. Bolo to strašné, najmä keď som bola dieťa a keď som bola proste zraniteľná, keď som bola v puberte a bola som dieťaťom, tak som nemohla urobiť a povedať vôbec nič na to, aby mi niekto pomohol. Naozaj, komukoľvek som sa to pokúsila povedať, nemohla som. Nemohla. Jednak moja matka je fantastická manipulátorka, takže zmanipulovala všetko tak, aby to vyzeralo, ako že som sa zbláznila. To narcisti robia, o tom sa ešte veľa budeme hovoriť. Ale každopádne, problémom ste vy ľudia. Vy ľudia, ktorí proste tieto obete nepočúvate. Proste. Predstavte si, že za vami príde proste nejaká žena, nejaká obeť, ktorá povie, že ju znásilnili. Tak vy proste, aby ste jej neublížili ešte viac, aby ste ju netraumatizovali ešte viac, tak správny postup je, že ako robíte všetko tak, ako je, že jej to veríte. Potom už keď sa preukáže, že to nie je pravda, tak to je iná vec. Ale ako nepošlete znásilnenú osobu do prdele s tým, že ty si to vymýšľaš. Alebo že preháňaš, že nemohlo to byť až také strašné. Ale voči týmto toxickým rodičom, obzvlášť matkám, to tak úplne v pohode máme. Na budúce, keď za vami niekto príde alebo vám niekto začne hovoriť o svojej matke niečo zlé, niečo negatívne, nejak sa sťažovať na svoju matku, tak áno, určite, že existujú aj sprátkovia, ktorí sú nevďační a kadejakí, ale majte kurva na pamäti, aspoň vy uvedomelejší, že to nemusí byť tak, že to reálne existujú matere. Ja som také poznala a videla na vlastné oči. Existujú matere, ktoré predávajú svoje deti na prostitúciu. Existujú matere, ktoré predajú úplne svoje deti. Existujú, keď ja rada pozerám True Crime a takéto tie sračky, existujú matky, ktoré zamykajú svoje deti niekde v pivnici a nechajú ich tam vyhľadovať k smrti a tak podobne. Mučia, predávajú a tak ďalej. Zamyslite sa nad tým. Zastavte sa. Naozaj, ak ste o tom doteraz nejakým spôsobom nepočuli, alebo ste sa hlbšie nad tým nezamysleli, že to bolo doteraz pre vás také
nejasné, že prečo niekto negatívne môže hovoriť o svojom rodičovi, tak naozaj zastavte sa. Zastavte sa s tou kritikou, že je to tvoja matka, pre Boha, to nesmieš takto hovoriť o svojej matke a podobné sračky. A radšej si kusnite naozaj do jazyka a nehovorte nič, pretože nikdy neviete, pri akom monštre mohol vyrastať ten dotyčný človek, ktorý je pred vami. Takže ja nerozumiem proste, ako povedzte mi niekto, ako toto môže byť stále takéto tabu. Ako proste nejaké 16. 17. storočie, kedy proste fakt, že Biblia dopíče cti otca svojho i matku svoju, hej, 4. prikázanie, lebo mater bola zarytá katolička, ako pokrytecká kresťanka, ale cti otca svojho i matku svoju, ale kde sa tam kurva píše o tom, že váž si deti svoje? To sa ako oficiálne nemusí. To sa nemusí. Vážiť si deti svoje a tak podobne. Takže ešte raz. Zakončila by som to tým, čo je úplne najdôležitejšie na tomto videu. To je úplne najdôležitejšie. Ide to zo srdca, ide to z mojej zasranej duše a to je, že ak sa ti toto deje v živote, ak sa ti to stalo v živote a chodíš ulicami, chodíš týmto svetom s tým, že sa bojíš o tom hovoriť, lebo táto zasraná spoločnosť proste by ťa zožrali zaživa, keby si niečo negatívne povedal na svoju matku a ty vieš, že je to monštrum, ty vieš, že ťa zneužíva, tak nie si v tom sám, nie si v tom sama. Proste existujú dnes už komunity ľudí, ktorí sa vzájomne podporujú. Chvala Bohu, Pán Boh zaplať za túto dobu, že tomu tak je. A keďže ja som dcerou narcistickej matky a otca alkoholika, ale to je úplne iný príbeh, ale hlavne tej narcistickej matky, to je katastrofa, akože to je peklo. No skrátka, toto je spôsob, akým vyjadriť jednak čo cítim a jednak to, že naozaj v tom nie si sám, nie si v tom sama. Jednoducho môžeme sa navzájom podporiť, môžeme sa spojiť a môžeme vytvoriť nejakú takú komunitu, kde budeme navzájom hovoriť o tom, čo nás trápi a detabuizovať všetky tieto sračky, pretože ako už toho bolo dosť, jasné? Už bolo dosť toho tej normalizácie toho, že matka môže urobiť všetko proste. Ešte raz, nie si v tom sám, som tu a na plnú hubu vravím, že z celej duše nenávidím tú ženu, z ktorej som vzišla. Bohužiaľ sa to tak stalo. Mala ma radšej hodiť do kontajnera. Nestalo sa tak. Asi tu pre niečo som. Mala ma dať do detského domova. Nestalo sa tak. Proste tu je bezpečný priestor, kde, keď mi povieš, keď mi napíšeš áno, aj mne sa to stalo, ja tiež nenávidím svoju matku, tak tu si v bezpečí. Tu ti to nikto nebude vyvracať, tu ťa nikto nebude komentovať ani súdiť za to, že nenávidíš svoju matku, pretože existuje nespočetne veľa ľudí, ktorí si týmto fakt brutálnym peklom prešli a tým vôbec nepreháňam, myslím tým peklo, kedy som sa pokusila o samovraždu a keď mi tiekla krv z prerezaných žil, tak tá piča po mne ešte bliakala a vrieskala, že jej špiním podlahu. Dostala ma na psychiatriu a potom o mne vyhlasovala všade, že som blázon, pritom ma tam dostala ona a samozrejme, že sa pred všetkými tvárila, že ma zachraňuje a kopec ďalších prenádherných príbehov, ktoré sa s vami veľmi rada z celého srdiečka podelím, pretože je to kurva fucking pravda. Je to pravda. A pravda je dôležitá. Pravda je dôležitá a preto toto robím. Proste nie si v tom sám. Je nás kopec. Čo? Ako už cítime také na sebe, že už dosť. Jebe vám niekomu len tak začať rozprávať, že veď je to tvoja matka. Keď si sa ani nemal námahu opýtať, že a čo sa vlastne stalo, a čo sa stalo vlastne, hej? Namiesto záujmu vy začnete toho človeka vážne presviečať o tom, že ale veď je to tvoja matka. No není. Ja tu stojím pred vami a hrdo hovorím, že ja som v živote mamu nepoznala. Ja vôbec neviem, čo to slovo znamená. Poštvala proti mne moju celú vlastnú rodinu. Pozdravujem. Z ktorých som vyhodila do odpadkového koša takisto, pretože čo je to za rodina, ktorá proste sa na mňa hen tak vyserie a nepomôžu mi. Takže v živote som nevedela, čo je to matka, otec. Vôbec tieto pojmy v skutočnosti nepoznám, hoci sa tí ľudia z nejakých neznámych dôvodov v tom období tak akože nazývali. Nemám mamu, nemám otca. Narodila som sa dvom vyslovene tyranom a zanedbávačom, ale doslova tyranom. Oni ma doslova týrali, jak psychicky, tak fyzicky. Ako proste na plnú hubu to poviem. A
rodina, tam tie prasce, ktoré proste nemali nič iné, čo na robote len chlastať a žrať, tak proste neurobili ani hovno, aby mi pomohli. Poštvala proti mne všetkých týchto ľudí, ale čože oveľa smutnejšie a oveľa srdcervúcejšie, poštvala proti mne mojich mladších súrodencov. Ja som bola dieťa a nemohla proti mne. Tak ešte raz, nenávidím tú ženu. Ešte mi to nejaký čas bude trvať, kým to spracujem celé, možno, že aj celý život. Nenechajte sa hlavne ani presviečať dnešným chorým seba rozvojom o tom, ako máte odpustiť a nájsť mier, pretože zlosť vás iba ničí a tak ďalej. Vy tam tú zlosť už máte. To je akože proste o tom žiadna. Dajte si proste času, koľko chcete na to, aby ste si dali právo na tie emócie, ktoré ste cítiť nemohli. A ja znovu stojím tu a hovorím vám, že z celej duše nenávidím. Chce sa mi tu kričať na celú horu, len aby som to dala konečne zo seba von. Ja nenávidím svojich rodičov za to, čo mi spôsobili, ale zároveň im ďakujem za všetku tú vnútornú silu, ktorú som musela vďaka tomu v sebe prebudiť. Jednoducho, ak sú rodičia toxickí, záleží do akej miery sú to toxickí, ak sú vyslovene zlí a konajú zlo a vy o tom viete, tak vy nie ste dlžní nič svojim rodičom. Ešte raz to zopakujem. Nikto z nás nie je dlžný nič svojim rodičom. Oni sa rozhodli nás mať, bodka. Proste. Oni nemali žiadne právo zneužívať to, že sme malí, krehkí, zraniteľní a že majú nad nami kontrolu a moc. Že majú za nás tú zodpovednosť. Nezvládli a zneužili to najhrubším možným spôsobom, ale ono sa tu o tom kurva mlčí. Ako ľudia do piče, prečo sa o tom mlčí? Prečo stále nachádzam komentáre také, že preboha, ako môžeš takto rozprávať o svojich rodičoch? Ty piča, ja som nikdy nemala žiadnych rodičov. Ty keby si vyskúšala jeden deň, proste vy, chytráci, ktorí máte tendenciu toto komentovať, ste nezažili. Jeden jediný deň by ste neprežili s človekom, o ktorom teraz hovorím proste. Tak mi tu nebudete rozprávať a vôbec. To ako nejdem ani takýchto ľudí riešiť. Toto video točím kvôli ľuďom, ktorí proste chcú, alebo konečne nabrali nejakú tú odvahu so sebou niečo robiť a jednoducho prestať si klamať a zobudiť sa z tohto a dať sa na tú cestu liečenia vlastne svojej duše, chorej v podstate. Pretože inak sa z toho človek vlastne nemôže liečiť. Áno, toto je ten silný dôvod, prečo to treba robiť, pretože skôr než si nepriznáš pravdu, tak proste sa nemôžeš liečiť. Nemôžeš sa z tohto dostať, pokiaľ ty budeš hájiť svoju matku len tým, že ti spoločnosť naliala do hlavy, že však je to matka a tak podobne. Tak proste sa z toho nikdy nedostaneš. Ver mi, ja som alkoholička. Ja viem, o čom hovorím. Čiže som dcéra narcistickej matky. Narcizmus alebo NPO, narcistická porucha osobnosti, je jedna z najhnusnejších porúch osobnosti, aké existujú vôbec. Je reálne merateľná s psychopatom alebo sociopatom. Hej, ten človek jednoducho postráda nejakú empatiu, súcit. On ide, dá si cieľ a komu ublíži, komu spôsobí ťažkosti, je mu fakt jedno. Vážne. Ako proste naozaj takíto ľudia existujú. Čož je samozrejme horšie a mätúce pre to okolie je, že tento človek častokrát pôsobí ako taký anjel. Hej. Pôsobí a zdá jediným takým dôvodom, prečo by som mohla ako keby trošku vedieť, odpustiť a pochopiť, prečo tí ľudia sú takí nechápaví a nevšímaví, nevedomí. Možno, že to, že možno tým, jak to neprežili, neprešli tým a nevedia si to predstaviť, nevedia to pochopiť a fakt sa o tom málinko ešte stále žalostne málo hovorí. Proste v telke dávajú samé pičoviny, proste preto televízor nemám už 6 rokov proste. Ale dôležité veci sa tam nehovoria, tak proste toto je jedna z nich a možno tí ľudia sú fakt tak zmanipulovaní a zmanipulovateľní proste tou konkrétnou osobou, pretože snažím sa to pochopiť, snažím sa s tým mať súcit.
Ono totiž faktom je, že áno, títo narcisti, alebo ako sa to správne povie, ale aj psychopati, keď si vezmete. Aj psychopati, ale ja mám teda skúsenosť s touto narcistickou, extrémnu skúsenosť, pretože nie len matka, ale aj kopec bývalých som mala narcistických a v podstate aj foter je narcista, že on je do toho ešte aj alkač, on je hlavne alkač, ale je aj narcista, hej. A oni sa radi a dosť úspešne, bohužiaľ, prezentujú tejto spoločnosti ako hotové dokonalosti. To je proste chodiaca dokonalosť. A každý má to svoje. Každý z tohto narcistu má ako keby ten svoj spôsob, akým to robí. Moja matka bola napríklad strašne uznávaná kresťanka, katolička, ktorá proste ju ste nikdy nevideli na verejnosti, že by nadávala, alebo zvyšovala hlas, alebo že by ako proste bola v nejakom nekľude. Ona bola stále usmiaťunka, milunka, bola vždycky extrémne slušne oblečená, čiže košielky, šatičky s kvietkami, dostatočne dlhé. Ju ste nikdy nevideli oblečenú ako takú poriadnu šlapotu, hej, ako ja sa niekedy obliekam. No a takto oni vedia veľmi úspešne, bohužiaľ veľmi úspešne manipulovať tým okolím, pretože to okolie nemá šancu dovidieť, aká je tá osoba za zatvorenými dverami. Keby ste ale nazerali k ním domov a vypočuli si nejakých ich blízkych a najmä väčšinou detí, tak by ste sa dozvedeli iný príbeh. To mi verte. Takisto sa častokrát účastnila rôznych takých ako záchranných nadácií a charitatívnych akcií a tak ďalej. Častokrát ja som prežívala, že horor, že peklo. Proste ja som sa jej bála. Ja som sa tejto ženy bála. Miesto, ktoré malo byť môj domov, môj bezpečný prístav, proste, kde som sa ako mala cítiť v bezpečí, od toho domov je. Tak tam som sa bála chodiť úplne zo všetkého najviac. Ja som sa pocikávala od strachu. Nevedela som, v akej nálade bude. Nevedela som, či ma zase vyšľahá, či ma zase zmláti ako takú handru, len preto, že jej sa niečo nepodarilo, len preto, že ona má nejaký neúspech, tak si to všetko úplne vybíjala na mne, na nás, aj na mojich súrodencoch. Mala nekontrolovateľné záchvaty zúrivosti, za ktoré nás obviňovala, mlátila nás, strašila, zastrašovala, neviem čo, ale na verejnosti. Skrátka, sa venovala týmto charitám a týmto normálne pomáhala postihnutým deťom. Ona reálne aj pracovala, tuším, keď som bola malá v nejakom ústave pre postihnuté deti a ja som s ničím iným neprišla do kontaktu, len že Ivetka, to je taký hotový aniel, to je také dobračisko žena, to je taká dobrota. A chápete, keď ste hlavne dieťa, tak vy nemôžete vôbec nič. Čiže majte súcit s týmito obeťami. Veľký súcit, pretože to, čím si dokáže prejsť takáto obeť narcistického zneužívania, je brutálne a nemôže proste nič. Tak si viete trošku aspoň nacítiť, že čo je to za človeka, čo je to asi za povahu a za monštrum, keď na jednej strane sa tam vonku pred celým svetom tvári, že sa stará o postihnuté deti a záleží jej na ich osude a podobné sráčky a svoje vlastné deti doma týra. To je ako... Ja nechápem, že prečo ešte stále žijeme v takej dobe, že existujú ľudia, ktorí normálne toto začnú popierať alebo nejako proste negovať alebo čokoľvek. Veď sa spamätajte, preboha ľudia. Spamätajte, preboha. Predstavte si, že vážne je niekto kruto zneužívaný alebo znásilnený alebo čo. A začnite tej obeti rozprávať, že sa to vlastne nestalo alebo že to nebolo také hrozné alebo čokoľvek z tohto. Veď vy si uvedomte, jak moc ubližujete tomu človeku, preboha. No a samozrejme to nie je jediný spôsob, akým manipuluje narcis svojim okolím za svoj život. Keďže vlastne vy vyrastáte pri takomto človeku, tak to je taký trošku akože fakt démon toto, čo vám teraz poviem. Dosť ťažko sa s tým žije, dosť ťažko sa s tým narába a neviem, čo s tým mám úplne robiť. Vy keď totižto potom prídete do nejakého kolektívu, treba z pracovného, športového, to je fúk. A vy ste tí, ktorí spozorujete, že narcis je narcis. Ale nikto iný. A toto sa mi presne stalo. Proste videla som i hneď som rozpoznala proste to zneužívajúce správanie
nemohla som ani pipnúť a zase ten istý model, ten istý vzorec, že fuj, proste fuj, akože, že mi nikto neveril, hej, alebo proste, že som nemohla nič o tom ani povedať. Proste vy rozpoznáte toho narcisa už stačia 2 vety pomaly. Jednoducho chcem povedať, že ja automaticky z tohto prostredia utekám. Ako náhle spoznám, že tam je manipulatorská, demonická osobnosť a hlavne keď je to prostredie, kde všetci jej to žerú, hej, tak ja utekám z tohto. Okamžite neexistuje, aby som sa tam vrátila, proste tam sa nedá povedať pravda na hlas, tam sa nedá dovolať sa nejakej spravodlivosti, už vôbec nie riešenia, alebo že by ste sa tam ako mohli cítiť v bezpečí. Necítim sa v takomto prostredí v bezpečí. Ja som reálne schopná prejsť aj 50 prác, len aby som mala istotu, že tam nie je človek s narcistickou poruchou osobnosti. Pretože je to pre mňa asi tak. Proste je to pre mňa bez preháňania taký pocit ako každej inej traumatizovanej osoby proste. Keď som bola zneužitá sexuálne, tak 2 roky mi trvalo, kedy som sa cítila vôbec pri nejakých mužoch v bezpečí a uverila, že mi neublížia. Dodnes s tým mám obrovské problémy. Proste je to klasická posttraumatická stresová porucha, ako každá iná, je to trauma. Keď vás tu napadne v lese medveď, tak už v živote nepôjdete do lesa, lebo sa budete báť. Keď vás napadnú na ulici, budete mať fóbiu z ulic. Keď niekto havaruje trebárs, tak v aute, tak má obrovský problém si sadnúť do auta, hej? Tak je to takáto trauma tohto štýlu. Takže ja keď rozpoznám tieto narcistické rysy, a to mi verte, že my, čo sme tým prešli a sme z toho jakž tak zvonku, tak týchto narcisov spoznáme veľmi rýchlo. Akože ja ešte v tej situácii ostávam ešte nejakú dobu, aby som si tak nejak utvrdila, že či sa predsa len nemýlim, pretože môžu byť ľudia, pozor, to je veľký rozdiel, môžu byť ľudia, ktorí majú narcistické rysy občas, ale ešte nie sú pravoplatní ako narcizovia, že by ako mal tú poruchu osobnosti. To ako chce trošku takého pozorovania a času, ale niekedy ani nie. Niekedy hneď spoznáte, že no tak ty si v piči, kamo, ja utekám, ja berem roha, kade ľahšie, pretože ako fakt je to desivé. Fakt je to... Už som vravela, že zakončujem tým video, ale už to radšej rozprávať nebudem, lebo ešte neviem, koľko toho poviem. Je desivé, ešte raz opakujem, je desivé, že je to také neoficiálne, tabuizované a že sa o tom nehovorí, nevie, ba dokonca sa títo ľudia Skrátka to je desivé, veľmi desivé, že som z toho taká, nebudem klamať, snažím sa byť pozitívna, snažím sa byť silná, ako sa dá, ale toto nedávam. Nedávam to, že bohužiaľ, že to tu tak máme, že to máme nastavené tak, ako že to tým ľuďom proste prechádza. A máme to tu bohužiaľ nastavené tak, že tí ľudia ani v tom klube, kde som bola a tam sa mi to stalo, alebo kdekoľvek, tak proste oni sa toho človeka reálne zastávajú a vás budú brať ako agresora, akože je to tu proste strašne nevedomé, nepochopené a pre mňa ja cítim obrovskú bezmoc, hej. Jediné, čo ma drží nad vodou, je, že existujú ľudia už dnes, ktorí o tom teda hovoria nahlas a že s nimi sa jedine prepájať, tam hovoriť o tom, kde sa cítim v bezpečí a to je tu na sociálnych sieťach. Čiže drží ma nad vodou samozrejme to, že už som dospelá, už nie som malá, aby tu niekto nado mnou získaval nejakú kontrolu, moc. Môžem sa rozhodnúť niekam prísť, rovnako sa môžem rozhodnúť odísť a vybrať si takých ľudí a také prostredie, kde sa budem cítiť dobre, kde sa budem cítiť bezpečne. To je úplne dôležité sa cítiť bezpečne. Ako náhle niekto mi začne negovať, že ale prosím ťa, nepreháňaj, toto sa ti nestalo, alebo čo, ja utekám kade ľahšie, proste absolútne to nedáva ani, to nemá pre mňa zmysel s takýmito ľuďmi. Ja viem, že je to radikálne, ja viem, že je to pre niekoho, už mi to bolo povedané, že je to príliš čierno-biele zmyšľanie.
prosím vás, toto si nikdy nenechajte, prosím vás, nahovoriť, že vy máte príliš nejaké zmýšľanie. Proste, keď to tak cítite, tak to kurva tak cítite. Máte na to dôvod. Proste keď sa stretnete s niekým, kto vás začne presviečať o tom, že a to nemôžeš takto, to nemôžeš len tak niekoho vyhodiť zo života, a to sa nevyhneš takýmto ľuďom a to musíš to nejak prijať a spracovať, lebo to nemôžeš takto stále len utekať zo zamestnania do zamestnania, alebo čo. Len taká vsúka, za stolko ich veľa neprejdete, nie všade sú títo narcisovia, takže to je bullshit. A ako, ja už ani neviem, čo vám mám na toto povedať, kurva. Jedine sa takto pousmiať, že porozprávaj mi o tom, jak ja niečo nemôžem, proste. Ako už toho bolo dosť, aby mi tu niekto rozprával, čo môžem a nemôžem, proste. Moja duša je slobodná. To ako proste si v živote nenechajte, ako... Takže musím vám jedine s poľutovaním povedať, že pokiaľ sa vám toto stane a vy ste v prostredí, ako mne sa to stalo, že sa ocitnete v nejakom prostredí, kde ešte aj tí ľudia okolo vám neveria a tohto človeka podporujú a obhajujú a tie vaše prosby o pomoc v podstate vnímajú ako útok, tak ako berte to tak, za mňa ani títo ľudia nie sú v poriadku. Podľa mňa to bude ako proste, že aj ten človek dotyčný je chorý, hej, že má túto poruchu, ale aj tí ľudia, ktorí proste to ako keby nechcú vidieť, lebo ja neverím tomu, že by to úplne nevideli, hej, pokiaľ sú s tým človekom nejakým spôsobom dlho, tak oni vedia, čoho on je určite schopný a tak ďalej. A pokiaľ sa tam mlčí a nerieši sa ten problém a zameta sa pod koberec, tak fakt utekajte. Ak môžete, a ja si myslím, že môžete, tak vždycky utekajte. Že sa rozhodnete z takéhoto prostredia odísť, nie je žiadna slabosť ani hanba, ba práve naopak je to, že máte dostatok sebelásky a viete si vymedziť svoje vlastné hranice. Odísť z chorého prostredia, to je úplný základ, to je proste, to musíte urobiť. To neznamená, že ste nejaký slaboch alebo niečo podobné, len vy si uvedomujete, že tamto nikam nevedie. Proste, že to nikam nevedie. Chápete? To neexistuje. Pokiaľ doteraz tam bolo takéto prostredie, že tam bol jeden psychopat a všetci ostatní tak nejak mlčaním podporujú to jeho správanie, pretože mlčanie je v podstate podporovanie, neriešenie problémov a zametanie pod koberec je v podstate podpora toho dotyčného. Oni sú chorí všetci. Ako utekajte a môžete utiecť. Ja neverím v to, že ja by som nemohla odísť z nejakej práce, lebo si nenájdem dneska druhú, prebože, dneska už je tu práci, hej. A pokiaľ je teda tá tvoja práca výborná, že ju ako pre teba, že ju miluješ, ja ťa chápem, ja som tým prešla, hej. Ja som prešla tým, že ja som ten klub, v ktorom som bola, bol to rečnícky klub, ja som proste tam byť chcela, ja som si ho reálne sama našla a na stránkach a šla som tam, proste klub, kde sa učia ľudia rečniť proste na verejnosti a pred veľkým davom a toto sa mi tam stalo. Bolo to pre mňa strašne ťažké, lebo prvé, čo si človek silný povie je, ja ťa chápem, proste preto ti to idem povedať. Prvé, čo si človek povie je, že ja si predsa nenechám toto, čo milujem, vziať nejakým tu debilom proste, ktorý ako žije, proste ja to chcem robiť, nie? To je úplná hovadina, to som musela proste pochopiť a musela som si tým prejsť, preto, aby som pochopila túto lekciu, ktorú ti chcem teraz tak trošku odovzdať a je to kravina proste. Na každý klub existuje ďalších 10 proste. Pokiaľ ťa nejaká vec alebo vášeň baví a miluješ to a robíš to nejaké, ja neviem, od športu cez hocičo. A vidíš, že to tam je chore, tak ty sa tam nemôžeš cítiť dobre, ty tam nebudeš rozvíjať tú vášeň. A to miesto ťa nedefinuje proste. To miesto a to prostredie tam nie je tvoja jediná možnosť. Pre lásku Božiu, nenechaj sa nikdy presvedčiť tými ľuďmi, lebo aj toto na mňa skúsili, hej, bacha, že pokiaľ od nás odídeš, tak tvoje sny skončia v kontajneri. Ten bol dobrý.
Proste tí ľudia mali v sebe toľko drzostí, že v momente, keď chcete odísť, tak to je tiež narcistické správanie, že vlastne vy nemôžete len tak odísť. Hej, títo ľudia neznášajú, keď sú opúšťaní, alebo keď proste ako sú v pozícii nejakej, že oni urobili niečo zlé, alebo čosi. Tak v podstate išli na mňa prosbami, tak, a potom skúsili na mňa normálne ako sorry, ja sa musím až tak trapne smiať, ja viem, že som trapná, ale vážne mi títo ľudia sa snažili naznačiť, že moje sny sa bez nich nesplnia. Že ako ja tým pádom tam sa to vo mne zlomilo. Tam sa to vo mne zlomilo a ja som proste vtedy pochopila, že ale ja nekončím so svojimi snami. Ja končím s vami. Ako by ste moje kotvy na nohách. Zase som sa trošku zamotala, ale to, čo som tým chcela povedať, že akékoľvek kurva prostredie, pardon, že kričím, ale ako fakt ma to série ma to, veľmi ma to série, že akékoľvek prostredie sa vždy dá opustiť. Je to váš život pre Boha živého. Ako proste fakt, neviem, za mňa to je úplne bullshit. Ako fakt existuje len veľmi malinko takých situácií a rozhodnutí, kedy som niekam zahnaná do kúta, že by som niekde byť musela. Proste asi, ako nedaj Bože, keby sa nejakému môjmu blízkému niečo dialo, alebo čo, keby som bola dokopaná nejako proste to pretrpieť, ale pokiaľ proste človek nemusí a väčšinou nemusí, tak proste sa tomu vyhnite. Je to aj vaša zodpovednosť, ako proste za vaše zdravie, za vašu energiu. To vôbec nie je hrdinské ostávať na takomto mieste. Nie je nič hrdinské ostávať na takomto mieste, nie je nič prospešné ani dobré ostávať na takomto mieste a nie je nič slabé na tom odísť z takéhoto miesta, kde sa vyskytujú takéto problémy, kde sú toxickí ľudia, manipulátori a vy o nich viete a nikto iný to nevie, len vy. Odiďte, proste odiďte, je to vaše zdravie, za ktoré ste zodpovední, váš život a vy ste až povinní, by som povedala, odísť, pretože vy, jak sa rozhodnete proste v takomto prostredí ostať a mlčať o tom, tak automaticky sa stávate spolupáchateľom a podporovateľom tohto narcistu, tohto monštra s menom narcistická porucha osobnosti, lebo oni sú fakt monštra, oni sú monštruózni. Fakt, pre tých, ktorí ste sa s tým nestretli, neviete a nepoznáte tento typ človeka, tak ako fakt je to des, proste hrôza. Tak a teraz by som to už vážne možno, že zakončila, pretože sa mi chce už behať a cvičiť. Zakončila by som to tým, že nikdy si pre Boha nikým nenechajte vziať pravdu. Nikdy si nikým nenechajte nakecať, čo môžete a nemôžete a koho máte mať v živote alebo nemáte a tak ďalej a tak ďalej. A pokiaľ viete, aká je pravda a vy to viete, proste každý to má v sebe prirodzene. Proste tým by som to fakt zakončila, lebo je to úplne veľmi dôležitá myšlienka. Fakt, prestať sa kurva báť pravdy. Už je akákoľvek hnusná, odporná, proste prestať sa báť svojej vlastnej pravdy, že proste tým len získate, proste. Tým len získate. Ja viem, aké je naše podvedomie silné, ako náš mozog sa snaží ochrániť pred tým vidieť realitu, ale skrátka jedného krásneho dňa, ani nevieš kedy, zomrieš. Proste tento život končí smrťou. Hej, ako nerada ti to hovorím, ale to je pravda. Vidieť pravdu je oslobodzujúce a je toto skutočné šťastie. Ja som si vedomá toho, že tu nemusím už dnes večer byť. Áno? Chcem ja zvyšok tohto svojho života, kurva, žiť v klamstve. Žiť v klamstve o tom, že kto som, žiť v klamstve o tom, že ma niekto podvádza, manipuluje, ubližuje mi. Ako Doriti, ty si fakt neuvedomuješ, aký veľmi vzácny je tvoj život, proste. Veľmi vzácny je tvoj život. Aká pravdepodobnosť je, že by som sa vôbec narodila? Mizivá. Wow, že díky, hej, proste. Áno, súčasťou existencie je aj utrpenie. Ten smutný fakt, že čokoľvek, čo urobíš, urobíš tak, ako to chce to tvoje okolie alebo ktokoľvek iný na tomto svete a budeš to potvrdzovať, to, čo oni chcú, nezískaš za to nič.
Ako to je strašné, to je smutné a ako je to ten jediný a najhlavnejší dôvod, prečo to kurva nemáš robiť, pretože ty keď budeš žiť podľa lží a manipulácií a nebudeš žiť tú pravdu a nepôjdeš ju hľadať a tak ďalej, tak sa ti to vypomstí, proste to ťa, nikto ťa za to neocení a ty nakoniec budeš naštvaný, pretože ty nebudeš mať a žiť tie svoje dary, ktoré máš v sebe. Pretože nemáš k ním prístup, pretože odmietol si pravdu. Tak čo chceš, keď si odmietol pravdu?